Máte problémy so sexuálnou impotenciou? Cítite sa v rozpakoch a hanbíte sa s nízkym sebavedomím? X-Trazex je doplnok v kapsulách, ktorý ukončí tento pocit. X-Trazex je prípravok na posilnenie mužskej úrovne určený na pomoc mužom, ktorí bojujete s erektilnou dysfunkciou, aby ste získali silu miestnosti. Obsahuje vo svojom zložení silné zložky vedecky dokázané, že zvyšujú sexuálnu túžbu, zvyšujú vytrvalosť v spálni a robia vás vydrží oveľa dlhšie. Je veľmi ťažké nebyť schopný ísť na koniec alebo skončiť oveľa skôr, ako ste si predstavovali. Sexuálna impotencia môže významne ovplyvniť vašu mužskú sebaúctu. Vaše sebavedomie zmizne a dokonca aj váš vzťah môže byť poškodený kvôli nepríjemným momentom s partnerom. A viem, že ste urobili všetko preto, aby ste túto situáciu zmenili. Ale nie je to vaša chyba. V tomto prípade potrebujete externú pomoc a X-Trazex je najlepšou voľbou, ktorú môžete urobiť. Jeho vzorec obsahuje, ktorého účinnosť je založená na výhodách extraktu skôry iohimbe byliny, ktorá podporuje produkciu testosterónu, zvyšuje sexuálnu dôveru a pomáha znižovať úzkosť a stres. To môže tiež pomôcť zvýšiť rozvoj svalovej hmoty a zvýšiť hladinu energie. Výsledky v reálnom čase sa objavia v prvých týždňoch. Predstavte si, že ste so zdravou sexuálnou funkciou, budete sa cítiť šťastnejší, spokojnejší vo svojich vzťahoch a vo všeobecnosti so svojím životom. Budete regulovať hladinu stresu a úzkosti, zlepšiť kvalitu spánku a zvýšiť pocit energie a vitality. Predstavte si, že vaša žena sa na vás pozerá s väčšou túžbou a hovoriť po celú dobu, že ste to, čo chce najviac. Spravíš ju šťastnejšou, spokojnejšou a bude na teba hrdá. X-Trazex bude pre vás ideálnym riešením. Je dôležité vedieť, že X-Trazex nemá absolútne žiadne vedľajšie účinky a nezvyšuje srdcovú frekvenciu, pretože jeho zložky sú 100% prírodné. Nemusíte sa obávať, pretože X-Trazex je určený pre všetky vekové kategórie. Okrem toho, X-Trazex je veľmi jednoduché použitie, rozpustiť pilulku v pohári vody trvať 1 krát denne. Kde kúpiť X-Trazex? X-Trazex Original je exkluzívny produkt a nie je predávaný v lekárniach alebo na miestach ako Mercado Livre alebo Walmart. Gypertolife sa predáva iba na oficiálnych stránkach výrobcu. Aby som vám pomohol, dal som odkaz na oficiálnu webovú stránku výrobcu v popise tohto videa. Kliknutím na odkaz budete presmerovaní na oficiálnu webovú stránku a budete môcť zadať svoju objednávku. Všetko, čo musíte urobiť, je vyplniť polia s vaším menom a telefónnym číslom a čakať na hovor od zástupcu, ktorý sa s vami rozhodne, koľko si objednať. Ak hovor nepríjmete, vaša žiadosť nebude podaná. Preto si uvedomte toto a keď telefón zazvoní, odpovedzte na to. Vaša objednávka príde do niekoľkých dní a zaplatíte len vtedy, keď ju dostanete. Ak nie ste zvyknutí nakupovať online a cítiť trochu nedôvere o tom, vedieť, že je to veľmi bezpečný proces. Nemáte sa čoho báť. Pre ďalšie zvýšenie bezpečnosti X-Trazex ponúka záruku vrátenia peňazí. Ak sa vám z nejakého dôvodu produkt nepáči, môžete sa obrátiť na zamestnancov a požiadať o plnú náhradu. Nestrácajte viac času, objednajte si X-Trazex na oficiálnych stránkach výrobcu a znovu získajte kvalitu života.